Rodinný dom postavený v 90 rokoch v mestskej časti Prívidze, Veľká Lehôtka. Pozemok viac ako 1000 m2. V zadnej časti pozemku s južnou orientáciou a dokonalým súkromím máme prestrešený altánok s posedením, grillom, miestom pre bazén, kopeť zelenie a ak ste milovníkom domácich vajec, miesto pre vaše sliepky. Pivnica, záhradný domček, v prednej časti pozemku miesto pre vašu záhradu a parkovať tu môžete 3 či 4 autá. Garáž, prestrešené a vonkajšie parkovanie. Slušné využitie pozemku, čo poviete? Na pôdoryse o veľkosti 200 m2 vás čaká dvojpodlažná stavba s 2 bytovými jednotkami. Na druhom nadzemnom podlaží máme 4 samostatné izby, komoru, kuchyňu, kúpeľňu, toaletu a lóžiu. Na prvom nadzemnom podlaží môžete vytvoriť samostatný jednoizbový byt s kuchyňou, kúpeľňou a komorou. Takže 2 byty, viacgeneračné bývanie alebo komerčné využitie. Rozhodnúť sa môžete osobne.